Pekný deň želám. Veľmi rada by som vás pozvala na v poradí už 16. ročník SAPI Energy Conference, ktorý sa uskutoční v krásnom hoteli Senec, a to konkrétne 19. a 20. mája. Ja budem moderovať blog venovaný téme priemyslu a doprave. No a kto sa v týchto oblastiach pohybujete, určite viete, že elektrifikácia už dávno nie je len hudbou budúcnosti, ale je to realita. No aj preto sa neustále zaoberáme otázkou, či dokáže elektrizačná sústava zvládnuť masívny nástup elektromobility a nových výrobných technológií. Teším sa, že otvoríme aj otázku, kde leží hranica medzi dekarbonizáciou a konkurencieschopnosťou. Energetika ide totižto neustále dopredu a podniky, fabriky, ktoré boli doteraz považované za žrútov energie, sa pomaly stávajú aj jej dôležitými výrobcami. Určite otvoríme množstvo zaujímavých tém a otázok, takže poznačte si do kalendára, ešte raz zopakujem termín 19. až 20. mája v hoteli Senec. Čo je dôležité, je, že lístky sú už v predaji a ja sa na vás veľmi teším. Ahojte.